Vy vyzeráte taká dračica. Teda, máte taký ohnivý pohľad, napujete mi sem? Ó, ďakujem, mama, že teda. Je to tam, áno. Ja potrebujem žabý vlas. Slečná, vy máte také zelené tričko, vy vyzeráte ako taká žabka. Zakvákajte najskôr, či som tu správne. Zakvákajte. No, poriadne na hlas. Je to ona. Môžem tento? Ale to sú hneď tri, počkajte, iba jeden mi stačí. No takto ste mi to pozapletali. Dobre, dobre, pripravte sa, ideme na to. Tak to tak bolo. Je to on, je to váš vlas. Dobre, mám sestra, mám ťaký vlas. Nevybuchlo to. Pomiešame. Dobre, sestra, miešaj. Už to vie. Pozor. A teraz povedz to zaklínadlo. Ty ho povedz, ja varím, ty vieš zaklínadlo. Ja som ho zabudla. Nie, tak sa spýtaj nejakej čarodejnice. Tam bude vedieť. Slečna, povedz mi nejaké zaklínadlo. Čari-mari-fuk! Tadá! Tadá, mňa pán!